Takže dobrý večer, ja všetkých vítam na dnešnej prednáške o vdelých snoch a ďakujem, že ste si našli ten čas. Ak ste náhodou neprišli kvôli prednáške, tak ste vítaní samozrejme. A teda môžeme začať. Tak ja som volám Michal Ičo a moje tibetské meno je Kunzen Gyamtso, ktoré som dostal v kláštore na mojich štúdiách. A keďže telesnívanie je takou časťou náuky buddhizmu, tak sme sa zaoberali trochu aj týmto a ja tam osobne. Samozrejme, že ten prístup telesnívanie je otvorené pre každého a každý ho môže využiť bez ohľadu na jeho presvedčenie a jeho postoj k životu a podobne. Ľudia od nepamäti snívali radi a radi sa rozprávali o svojich snoch a preberali ich a tak ďalej. A toto už trvá od počiatku sveta. Tak či tak, sen a tento čas, keď človek spí, je dodnes v podstate veľkým neznámom. Ak strávime polovicu života alebo tretinu života na spánku, veľmi málo vieme o snoch. A to je veľká škoda, pretože takto nám uniká jedna vynikajúca príležitosť. Vo sne, a hlavne v delom sne, človek nie je nejako obmedzený zákonmi gravitácie, fyzikálnymi zákonmi a nie je ani nejako obmedzený zákonmi spoločnosti. To znamená, že sa ocitne v priestore, v ktorom je, dalo sa povedať, aspoň na relatívnej úrovni absolútne slobodný. A tento stav sa dá samozrejme dobre využiť a dobre podchytiť. A je to niečo, čo sa v podstate môže každý človek naučiť. V podstate až do takých 80. rokov tohto storočia vedecký svet neuznal takú možnosť, že vdelesnívanie je možné. Väčšinou sa myslelo, že človek, keď spí, nemôže si uvedomovať to, že spí, že sníva, že je to podvedomá aktivita mysle, ktorú nemôže nejako kontrolovať. A to vlastne, sa dobre pamätám, nám hovorili ešte na základnej škole. A vlastne vďaka tomuto prístupu vlastne táto brána do sveta snov nám bola nejakým spôsobom uzatvorená. Pretože keď si človek myslí, že niečo nie je možné, jednoducho to nevyskúša, jednoducho to neurobí. A tým pádom pre neho to bude nemožné. Hej, presne tak. A ak sa to niekomu stane a hovorí o tom napríklad, tak ľudia si myslia, že vládnu a podobne, ale nie je to tak. V podstate je to veľká škoda nevyužiť túto možnosť. Takže, ak som povedal, telesnívanie bolo vedecky dokázané na univerzite v Stanforde v USA a bol to pán Stephen LaBerge, ktorý to urobil a ja vám neskôr poviem, ako sa mu to podarilo. Ale na začiatok by som chcel objasniť asi štruktúru tejto prednášky. Takže najprv len v krátkosti poviem, čo je to vdelý sen. Možno, že mnohí z vás už mali takéto sny, možno, že nie, tak aspoň si to nejak ujasníme. Potom by som chcel hovoriť o technikách, ako dosiahnuť to, že človek bude môcť byť plne vdelý vo sne. A na konci by bolo dobré hovoriť o tom, čo potom, čo sa človek prebudí vo sne, ako ďalej postupovať a čo robiť tam. Takže jednoducho vdelý sen je sen, pri ktorom si človek plne uvedomuje, že sníva. To znamená, že keby sa niekto opýtal, tak by vedel povedať, že pred 2 hodinami si lahol spať, toto je iba sen, moja projekcia a tak ďalej.
Neviem, či je to úplne 100% jasné tomu, kto ešte nemal takýto bdelý sen, ale možno, že to príde počas prednášky. A vlastne prečo by bolo dobré sa zaoberať vôbec bdelými snami? To je v podstate dosť dôležité, pretože ak človek nemá skutočnú motiváciu, tak nepodstúpi túto námahu. Pretože aby človek mohol bdele snívať, vyžaduje si to isté úsilie. Nie je to ako kopať niekde vonku kanály, ale je to úsilie mysle a môže to byť tá námaha pre intelekt. Takže vlastne, ako som povedal, v takomto bdelom sne, v ktorom človek vie, že sníva, v ktorom vie, že toto je krajina jeho mysle, toto je sen, vôbec nie je obmedzený žiadnymi zákonmi. To znamená, že môže experimentovať, môže vyskúšať všetko to, čo v živote, v normálnom živote nie je možné. Takisto môže sa vrátiť povedzme, do minulosti a prejsť si niektoré traumy, ktoré zažil. Alebo môže začať rozvíjať svoje duchovné kvality. A to, že už ako sa kto rozhodne, prečo využije celý sen, to už je na každom. Ale ja by som povedal tak, že čím je vyššia motivácia, tým je všetko jednoduchšie. Takže keď má človek motiváciu poznať skutočne podstatu tohto sveta a seba samého, tak určite ľahšie prekoná všetky tie úlohy, ktoré ho čakajú na ceste. Takže teraz asi k tomu, ešte k tomu, čo je to sen, alebo ako prebieha vlastne snívanie. Nie som ako vedec, takže o týchto veciach nemôžem hovoriť podrobne, ale približne to asi takto. Človek teda ide večer láhnuť spať a postupne sa jeho zmysly ponárajú dovnútra. To znamená, že vonkajšie podnety pre neho miznú a on v podstate existuje len po svojej mysli. Jednoducho povedané, ak najprv povedzme, že odchádza sluchové vedomie, človek prestáva počúvať zvuky okolo a teda ešte predtým zatvorí oči, takže nevidí nič a potom niekde na konci mizne hmát a tak ďalej. A v tejto prvej fáze človek prechádza akými tzv. Hypnagogickými halucináciami a vtedy sa objavujú prvé obrazy, ktoré prichádzajú z jeho mysle priamo a nie zvonka. Táto fáza prejde a potom človek vstúpi do hlbokého spánku, ktorý sa deje na frekvencii delta, čo znamená, že tam nie sú žiadne sny a človek vlastne nemyslí a nerozmýšľa. Tento stav sa dá tiež využiť, ale to nie je to, o čom budem dnes hovoriť. To je možno trochu náročnejšie. Ja sám som niečo také ešte plne nezažil, takže o tom som oprávnený tak hovoriť. Ale potom, keď sa človek vynorí ako sa hovorí, podstaty svojej mysle, keď sa vynorí, začínajú sa objavovať prvé obrazy. Vtedy prichádza spánok, ktorý sa nazýva REM, čo je Rapid Eye Movement, takzvaný rýchly pohyb očí. A naše oči sa totižto v spánku pohybujú, pretože mozog reaguje na sny a pohybujú sa aj dosť rýchlejšie. Vlastný mozog v tomto čase v spánku REM funguje ešte je oveľa aktívnejší ako počas normálneho dňa. Vtedy sa všetky centrá zapájajú, ale centrum logiky ako si vypadáva. A preto, keď lietame, tak je to úplne v pohode. A keď stretneme slonov, ktorí vychádzajú z domu Alžbety, je to tiež v pohode.
proste je nám to si jedno, hej. Ešte by som chcel povedať, že v podstate na základe tohoto pohybu očí vlastne vznikol aj ten experiment na univerzite v Stanforde, kde sa podarilo opakovane mnohokrát počas mnohých pokusov dať signál z bdelého sna vlastne vedcom, ktorí boli v laboratóriu. Človek spal niekde a keď bol v bdelom sne, mal za úlohu pozrieť sa po 10 sekundách na lábok opakovane. Takže on to urobil to ďalší a tak ďalej a toto sa nedá, to nemôže byť náhoda, to sa nedá nejako sugerovať si alebo niečo také, to bol v podstate ten dôkaz, že je možné byť vdelý spánku. No a teraz vlastne som chcel položiť takú otázku. Ako vieme, že práve toto nie je sen? V podstate nikto nemusí odpovedať, je to v podstate len taká introspektívna otázka, ktorú sa človek môže cez deň hocikedy opýtať, ako v podstate viem, že toto nie je sen, alebo toto, ako by som vedel, že to je sen. Realita? Taká kontinuita, pavilona, prežívala logiky. Možno by to nepovedal. No určite sú všelijaké odpovede a tak ďalej a mnohým sa dalo diskutovať, ale teraz to necháme tak. V podstate je veľmi ťažké zistiť, že človek spí, lebo vo sne človek v nevedomostne, človek takisto podlieha všetkým tým zákonom, ktoré pozná do svojho života. To znamená, že keď si človek sadne na stoličku, neprepadne sa a keď sa napije vody, tak jeho smet sa uhasí, on to považuje za skutočnú Coca-Colu, s ľuďmi, ktorí stretne sa rozpráva, keď boli skutoční, keď ho niekto naháňa, tak pred nimi uteká. Pritom by samozrejme nemusel, lebo logicky je vo sne a nie je dôvod utekať pred vlastnou fantáziou. Niekedy môžem dať. Takže v podstate nie je to až také ľahké zistiť. Vlastne všetky naše zmysly fungujú, všetky podnety zvonku sú reálne pre náš mozog. Pretože pre náš mozog je ten absolútne reálny. Je to realita. A tak to nie je ľahké. Môže mať človek sen, v ktorom vidí všetky detaily. Je to veľmi jasný sen. Absolútne sa podobá na skutočnosť do posledného detailu. Potom je veľmi ťažké, nevidí tam nejaké magické veci. A tak najlepšie je to tak, že keď sa zobudím, tak nič neviem, čo tam vystívala, ale keď tam realitu, tak to je prežívam aj s inými ľuďmi, a my zažívajú presne to. Takže ten sa na tá realitu nie je tak schopný. Hej, to zaujímavé. Lebo teraz my tu sedíme a vieme o tom všetci, a tak sme to presne tak, si budete pamätať, že sme tu sedeli, ale keď sa zobudím a niečo tam vysnívalo, tak my nezistili niečo. To je pravda. No tak si sa na keď nezobudím. Avšak pre subjekt, ktorý sníva, je trošku inak, pretože on stretáva ľudí tiež, ktorých pozná. Ale povedzme, že sme trochu ďalej, ale predsa len je tu niekoľko vecí, ktoré sú vlastne trochu iné. A to je hlavne to, že vlastne sa veci rýchlejšie menia. A vlastne sa veci dosť rýchlo menia. Teda, ak sa napríklad pozriete na toto, na tieto slova v realite, naozaj, môžete zatvoriť oči, pozrieť sa znovu a je to isté. Môžete tento test opakovať aj celý deň, alebo 2 týždne v kuse, bude to rovnaké. Avšak vo sne, keď zatvoríte oči, pozrite sa na to, prečítajte si to, možno na prvý pokus to bude to isté, ale skúste to zopakovať 10 krát alebo 3 krát
je v podstate takmer žiadna šanca, že sa to nezmení. Tieto slova vlastne sa zmenia. A toto je v podstate istý, dalo by sa povedať, test, ktorý každý človek môže urobiť vo sne. Ak začnete pochybovať o tom, či toto je sen alebo realita, môžete urobiť takýto jednoduchý test. A ak sa tieto písmená zmenia, tak potom ste vo sne. A už je na vás potom, čo budete robiť ďalej. A potom, aby človek ľahšie prišiel na to, čo je to sen, je dobré spoznať a v podstate pochopiť veľmi dobre stav, v ktorom je človek bdelý. To znamená, že práve v tejto chvíli by človek, ak chce byť neskôr bdelý vo sne, môže rozmýšľať o tom a iba cítiť, čo je táto realita. Môže sa pozrieť okolo a skúmať nejaký detail dôsledne. No, v podstate, povedať, meditovať o ňom, hej. Jednoducho sa na to pozrieť. Ale môže aj takisto cítiť svoj vlastný stav mysle. A týmto spôsobom vlastne človek sa viac bude chápať svoj prítomný stav a potom, keď sa ocitne vo sne, tak možno si všimne, že niečo je možno trochu inak ako obyčajné. Pretože napríklad vo sne, ak som povedal, keďže centrum mozgu chýba, je môže dôjsť k mnohým veciam, ktoré nie sú tak celkom logické, nie sú tak celkom v pohode, nie je to proste normálne. Povedzme, že vo sne môže byť zrazu v minulosti. Tam je to ale nejakým spôsobom úplne v pohode. Ale pritom, keby o tom človek rozmýšľal, nie je to možné. A prečo je to tak? Je vlastne preto, že my si všetko racionalizujeme. Naša myseľ sa nevie zmieriť s tým, že by sme si niečo nedokázali vysvetliť. Hej? Takže keď povedzme, že vidím na hlavnej ulici toho obrovského modrého slona, tak si poviem, modrý slon. Pravdepodobne to je nejaká akcia Mesto kultúry 2013. Tak je to v pohode. Alebo si povie, že asi tu natáčajú film, hej. Ale stačilo by byť trochu kritickejší k stavu alebo k tomu, čo človek vidí alebo počuje a tak ďalej. A tu vlastne má vynikajúcu šancu prebudiť sa zrazu vo sne. Takže jednak je veľmi dobre poznať svoj prítomný stav počas dňa a ešte je dobré si začať všímať a pozerať sa všimnúť nejaké fantastické elementy, pretože vo sne sa dosť často vyskytujú. A teda, ak človek napríklad lieta, tak proste vie, že to je sen. No v podstate to bol aj môj prvý sen, môj prvý bdelý sen. Jedno dievča keď mi prvýkrát o tom hovorilo, tak o tom, že niečo také je možné, tak mi povedalo, že napríklad skúsi všímať tieto fantastické veci, či napríklad niekedy lietaš. A neskôr, asi 23 mesiace som práve lietal po Košiciach a jasne som teda pochopil, že tak toto asi bude sen. A som
aby som vlastne navnadil na tú tému, musím povedať, že hlavne tie prvé bdelé sny sú naozaj veľmi intenzívne a väčšinou sú skutočne krásne, naplňujúce. Človek sa často ocitá v magických krajinách, v krajine ako je tento obraz napríklad. Veľmi dobré, že je tu. A tak sa potom prebudza s veľmi krásnym a takým radostným pocitom. A to je celkom príjemné a to môže byť tiež jedna z vecí, prečo sa niečomu takémuto venovať. Takže vlastne prvá z vecí, keď človek chce mať tento bdelý sen, je to, že proste vie, alebo že počuje, že niečo také je možné. Potom ďalej si môžeme všímať tieto fantastické elementy, fantastické veci, alebo si môže všímať nejaké zvláštnosti. Napríklad mne sa stalo dosť často, keď som bol vo Francúzsku dlhší čas, že som sníval o tom, že som bol v Košiciach. A bol som doma, rozprával som to s otcom a zrazu som začal rozmýšľať, ale to je nejaká blbosť, ja si vôbec nepamätám, ako som sa sem dostal, veď taká cesta chvíľu trvá, nie je možné, že už som odišiel. A vtedy mi to došlo, že som vo sne. Takže toto sú takzvané brány alebo dvere do celého sna. Potom, čo ešte by sa dalo urobiť, je pred spaním si jednoducho želať niečo také, aby som sa proste za chvíľu vo sne zobudil. A to je inak dosť dobrá vec, lebo sme v podstate plne klamaní našimi snami. Absolútne klamaní a tento stav v podstate je to nelogické, je to strata toho potenciálu, ktorý tu je. Takže toto by som odporúčal, aby človek, že povedal, chcel by som využiť túto možnosť a povedzme, že mať takýto bdelý sen a už či niečomu verí a môže poprosiť o pomoc niečo, alebo či verí vo vlastnú silu, to už je na ňom, prečo sa rozhodne. Ale v podstate aj samotné takéto zaumienie, samotná takáto túžba alebo takéto želanie človeka môže potom prebudiť vo sne. A je určite dobré uvoľniť, nechať vypiť čaj, ak pijete čaj večer, môže si dať masáž, teplú kúpeľ a tak v pohode ísť spať. Najlepšie nič si ani predtým chvíľu nečítať alebo nepozerať nejaké filmy a tak ďalej. Potom sa mysel tak uvoľní a človek ľahšie zaspí. A aby človek vedel, povedzme, že čo robiť, keď sa ocitne v takomto sne, je dobré, aby si to premyslel už predtým, aby mal aspoň približnú predstavu o tom, čo by tam mohol robiť. Pretože už keď bude človek tam, tak bude jednať veľmi spontánne a niekedy môže dôjsť takému si zaseknutiu sa, keď mu nepríde žiadna myšlienka a potom sa väčšinou zobudí alebo bdelý sen skončí. Takže môžeme, jedno cvičenie je tak, už si cez deň si predstaviť, čo tam človek bude robiť. A to môže byť samozrejme vlastne hocičo, hej. Môžete si predstaviť
napríklad nejakú scénu z vašeho obľúbeného filmu alebo knihy a zažiť ju v tomto sne. Alebo môžete si seba samého predstaviť ako niečo iné. Ale možno na začiatku by bolo lepšie proste niečo robiť. Keď sa človek teda prebudí v tomto sne, keď nejakým spôsobom zistí, že toto je sen, je dobré niečo robiť, niečím sa zamestnať, aby bol človek v sústavnej aktivite a tým pádom sa vlastne neprebudí. Takže ja by som odporúčal také veľmi bežné a veľmi zaujímavé napríklad lietať, pretože vlastne všetci ľudia nejakým spôsobom, mnohí ľudia teda po tejto činnosti túžia a môže to byť fakt zaujímavý zážitok. Tiež je dobré, povedzme, že rozprávať sa aj so sebou samým alebo s niekým, kto tam je, aby si človek udržal tú bdelosť. A môžete sa rozprávať o hocičom. Vlastne teraz to ani tak nezáleží na tom, čo sa povie, to možno neskôr. Tak týmto spôsobom potom človek zostane chvíľu bdelý. Neviem, možno toto bude veľa informácií tak naraz, ale budem pokračovať a to si, čo sa pamätá, to bude dobré. Jedna vec, čo sa ale často stáva, čo mnoho ľudí má taký zážitok, je, človek sa prebudí vo sne, povedzme, že niečo hrozné sa tam stane. On si želá, to nie je možné, toto je sen. Potom sa proste prebudí, lebo je to príliš silné. A to už sa, nie je to bdelý sen, ale už je to skoro blízko tomu. Tam by sa ale dalo pokračovať. A tam človek potom môže pochopiť, že toto je iba sen. Tu na Bosne nič a nikto nemôže nejako ublížiť. Nič sa mi proste nemôže stať. Takže nie je dôvod vlastne utekať pred nejakými nočnými morami a podobne, pretože oni sú vlastne jedine projekciou vlastnej mysle. Oni prichádzajú z našeho podvedomia, tak sú vytvorené našou myslou. Takže namiesto prebudenia človek sa môže zostať a niečo robiť, môže poslať tú príšeru preč, alebo premeniť túto nepríjemnú situáciu na pozitívnu situáciu. A môže vlastne to zmeniť. No a teda, keď sa takto ešte vrátim k tomu, človek prebudí a niečo robí, dosť často sa stáva, že po nejakom čase sa sen začne strácať a vlastne obrazy sa vytrácajú a človek už potom nevidí nič, len sa ocitne v akejsi tme. A tam sa väčšinou ľudia prebudia a normálne sa zobudia doma na svojej posteli, alebo už potom sa tá bdelosť stratí a prichádzajú nové obrazy, ale človek už nevie, že to je sen. Takže v tej chvíli človek by mal zase vlastne nejak zamestnať svoju mysel, aby bola v činnosti. A teda môže rozprávať napríklad k sebe samému a hovoriť si, áno, toto je iba sen, toto je fáza sna. Alebo, čo je ešte možné, môže napríklad počkať a sústrediť sa na niektorý zo svojich zmyslov. Napríklad, aj keď sa stráca zrakové vedomie a sluchové vedomie, posledné zostáva hmatové vedomie. A tak aj keď je človek na chvíľu v takej tme, hmatové vedomie tam ešte stále je. A na to sa môže sústrediť. Môže sa niečoho dotknúť alebo iba cítiť, čo je okolo neho. A počase potom prirodzene tie vízie prídu znovu. Takže tieto obrazy, nové obrazy
znovu začnú vznikať a človek sa znovu obráti v sne. Čo sa ešte dá urobiť v tejto fázi, je to, že človek, povedzme, že sa začne točiť, urobí takú piruetu ako balerína a týmto spôsobom vlastne si udrží bdelosť a popri tom si aj môže želať napríklad ďalšiu scénu, v ktorej by sa chcel ocitnúť. Takže keď bol doteraz v lese, tak sa môže si želať, aby sa ocitol v Egypte medzi faraónmi. Alebo aby sa ocitol v čase Budhu a stretol mníchov, ktorí boli okolo neho, alebo všetko, čo vás napadne. A tie vízie sa potom vrátia a človek sa ocitne v nejakom ďalšom svete. Toto samozrejme ale sa nemusí vždy presne podariť. Ale môžete sa napríklad ocitnúť v trochu inom svete, ako ste chceli, ale to je úplne normálna vec a keď sa hocičo nepodarí v takomto sne, tak je to úplne v poriadku, pretože toto všetko je proces, ktorý sa človek musí učiť a rozvíjať ho. V podstate platí to, že to, čo človek verí, že je možné, bude pre neho možné. Ale to ľahko povie, ale ťažšie urobí. Je tu niečo z nás, čo nás nejako brzdí. Ja teraz spomínam na jednu tému z filmu Star Wars, neviem, či to znáte, čas 5, kde Master Yoda učil Luka Skywalkera, ako dvíhať predmety. Luke Skywalker dokázal zdvihnúť nejaký malý kameň a nechať ho lietať vo vzduchu a to vedel, hej. A potom mu povedal Master Yoda, a teraz skús zdvihnúť svoju raketu, ktorá uviazla tam v bažine. Na to Luke Skywalker vraví, tak to je niečo predsa úplne iné, hej. Kameň je kameň, ale táto loď, ktorá váži 10 tón, to je niečo absolútne iné, na to toto sa nedá. Takže Master Yoda trochu zosmutnel a urobil to sám za neho, hej. Ale toto je absolútne normálny proces, hej. Takže my sme hej, Lukovia, Skywalkerovia, alebo princezny Leia, a to je úplne v pohode. A ja myslím si, že brať si príklad z takýchto legend alebo rozprávok je úplne v pohode, lebo v týchto rozprávkach človek nájde veľa múdrosti a tam sa dozvie, ako vlastne funguje svet a aké sú obmedzenia našej mysle a ako to všetko prekonať. Takže si myslím, že nájsť inšpiráciu aj v legendách alebo rozprávkach je naozaj dobré. No a ešte som chcel možno trochu povedať, že čo tak vlastne, ako by sa to dalo všetko využiť. Tak napríklad jedna z veľmi zaujímavých vecí je, povedzme, že si prežiť povedzme, že nejakú traumu, ak má človek niečo v živote, niečo ťažké, čo zažil, alebo nejaké stretnutie, alebo niečo, čo nejakým spôsobom nedoriešil, tak sa môže stretnúť povedzme, že s takýmto človekom alebo s niečím a znovu zažiť túto situáciu v tomto bezpečnom svete a tým pádom nejako sa od toho oslobodiť. Môže sa porozprávať s niekým, s kým sa chcel porozprávať, ale nemohol. Toto sa dá. Tiež napríklad neskôr, keď človek už bežnejšie bude v týchto celých snoch, tak môže začať, povedzme, že hľadať aj tie miesta, situácie, ktorým sa za normálnych okolností vyhýba, ktoré sú napríklad nepríjemné. Ak má niekto napríklad strach z niečoho, alebo po sne uvidí nejakú pivnicu, ktorá pre neho nejako cíti, že to je to najhoršie, čo môže byť, tak povedzme, že môže
práve ísť tam a spoznať svoj vlastný strach a v podstate zistiť, že aj strach je vlastne len výtvorom našej mysle a vlastne tu nie je čoho sa obávať. Vlastne to všetko, čo sa my obávame, sú vlastne tieto výtvory našej mysle. Tiež sa napríklad ďalej scénu dá využiť na to, aby si človek vyskúšal nejakú situáciu. Keď je napríklad niekto nejaký hudobník, tak si môže usporiadať koncert a pretvičiť si koncert, ktorý plánuje urobiť, ne? Alebo porozprávať svoju prednášku pred imaginárnym obecenstvom, čo má svoje výhody, lebo všetci počúvajú a tak ďalej, hej. No nie je to pravda vždy, hej. A môže vlastne robiť mnoho vecí. Vlastne sa dá experimentovať až do nekonečna. A potom samozrejme napríklad môže ísť aj ďalej a povedzme, že rozvíjať súcit, hej. Môže doslova ako si pomáhať povedzme, že ľuďom, ktorí sú tam, týmto imaginárnym ľuďom, čo je oveľa ľahšie ako v skutočnosti. A tým pádom ako si nadobudne nejakú novú tendenciu. Bude to potom v skutočnosti pre neho ľahšie. Existuje napríklad v buddhizme taká náuka Lojong, pri ktorej človek berie ťažkosti druhých ľudí na seba a svoje šťastie a radosť dáva druhým. A toto mu môže pomôcť v podstate nájsť šťastie, lebo zistí, že on má obrovský človek potenciál, že v podstate môže prijať všetko utrpenie sveta a rozdať všetko dobré, čo v sebe má a vlastne nie je to žiaden problém. Problém je len v tom, že si myslíme, že to je nemožné, alebo a tak ďalej. A týmto spôsobom človek môže prekonať svoje egoistické tendencie. A to je vždy dobré, lebo keby človek nemal takéto tendencie, tak jeho život je proste šťastný. Nie je nič, čo by mu mohlo ublížiť. Ale toto môže byť pre niektorých ľudí veľmi ťažké, tak v tom prípade môže jednoducho predstaviť si povedzme, že svetlo, ktoré pre neho symbolizuje to najlepšie, to najkrajšie, to najvyššie v živote a vo svete a jednoducho nadýchnúť sa tohoto svetla a vydýchnúť ho. A to samozrejme môže pomôcť. Potom sú samozrejme ešte mnohé iné možnosti a je to fakt zaujímavé, vlastne čo všetko je možné. Človek sa môže premeniť vo svojom sne na ženu, ak je mužom, alebo na mužom, ak je ženou. To všetko je možné. Môže sa premeniť na zviera. Môže urobiť všetky tieto transformácie a potom sa človek začne seba samého pýtať, ale ktorá vlastne som? Vlastne v mojej mysli, moja myseľ v podstate nemá tvár, môže prijať akúkoľvek podobu, môže sa premeniť na hocičo. Takže v podstate to, čo som si doteraz o sebe myslel, že som ja, možno, že je trochu inak. To všetko je možno trochu inak. A týmto spôsobom človek sa oslobodí od tej takej pripútanosti k tomu, čo sa v mnohých
naukách nazýva falošná osobnosť. A pretože z pohľadu osvieteného človeka, to, čo si ja myslím o sebe, všetko, čo si ja o sebe myslím, je v podstate len mojou predstavou, je to iba mojou ilúziou a nie je to tak úplne presne to, čo ja v skutočnosti som. Pretože to osvietený človek by videl, že potenciál každého človeka je vlastne nekonečný a my vlastne absolútne netušíme, kto v skutočnosti sme. Takže všetky tieto myšlienky môžu človeku prichádzať na rozum a človek o nich môže rozmýšľať aj v delom stave a pochopiť ich, ale vlastne je to akosi ľahšie, keďže to človek môže aj v skutočnosti zažiť. A keď človek niečo zažije, tak potom už to má na celý život. To už má nejakú silu. No a k tomu by som chcel povedať taký zaujímavý postreh, to podobné na to, čo som povedal, ale je to fakt zaujímavé, ako naša myseľ nám vytvorí nejaké divadlo, taký sen, moja vlastná myseľ to vytvorí a ja tomuto snu absolútne uverím. Totálne verím, toto je skutočnosť, reagujem na to a tak ďalej. Teraz je to veľmi zaujímavé, ako je to v podstate možné, že tá istá myseľ, ktorá vytvorila túto ilúziu, je ňou sama oklamaná. Ako je to možné, hej? Je to v podstate zázrak. Sice nie je úplne pozitívny, ale je to zázrak. To je ako keby som bol v divadle, hral nejakú úlohu a zároveň absolútne veril, že toto som ja, hej? Hej, a na moment sa to možno niektorým hercom stane, ale no to teraz nie je dôležité. Je to skutočne veľmi zvláštna vec, ktorá je v podstate nepochopiteľná. No a v podstate tieto biele sny a tá možnosť, že človek nemusí byť klamaný vo svojom sne, nám ako si sugeruje myšlienku, že možno na nejakej inej úrovni sa tu deje podobný proces, sme podobne nejako oklamaní, ale nevieme o tom, že možno práve v tejto chvíli nejakým spôsobom sme klamaní. Možno, že práve v tejto chvíli toto nejakým spôsobom nie je 100% realita taká, ako si myslíme, že je. Možno to nie je až také reálne, ako sa tu dá. Takže ja ani neviem a myslím, že som v podstate prešiel mnohé hlavné body, takže nakoniec by som to možno len tak nejak uzavrel, v krátkosti zhrnul ten návod, ako byť bdelý a čo robiť potom a potom môžeme mať diskusiu, ak chcete. Ja si myslím, že to budú veľmi ťažké otázky, na ktoré nebudem schopný odpovedať, ale tak či tak je zaujímavé o tom hovoriť. Chcel by som mal povedať, že tento proces naučiť sa dielu snívať a tak ďalej, to možno sa nestane za jeden deň alebo za jeden týždeň a tak ďalej. Možno to bude trvať dosť dlho. Nikde nedá sa zaručiť, ako dlho to bude. Možno, že niekto bude mať delý sen už dnes a tak ďalej, možno niekto o 3 mesiace, možno niekto o 3 roky. Nedá sa to zaručiť, ale dá sa urobiť všetko preto, aby to tak bolo. Ale keď žiaden takýto sen nepríde, hlavne to treba brať ako v pohode, o nič v podstate nejde. A tak či tak rozmýšľaním o týchto veciach sa človek môže naučiť veľa. Takže teraz som povedal ten návod. No ale ty si teraz uvedomujem, som zabudol povedať, takže poviem po prvýkrát. Ale
teda prvá vec, čo človek môže urobiť, je si, povedzme, že urobiť denník, ale teda nie denník, ale sník. Proste zapísať si všetky sny, ktoré si človek pamätá. A týmto, keď to človek bude robiť, tak začne viac rozumieť tomu, čo je sen, má väčšiu šancu na to, že pochopí, čo je sen, sny mu budú trochu bližšie. A to je najlepšie urobiť, sú také dve možnosti, buď sa človek si pripraví nejaký zošit v posteli a povedzme, že ak sa v noci zobudí, neviem, či sa zobudíte, a ak si budete pamätať aspoň nejaké náznaky zo sna, tak si ich napíšte v skratke. Tak. A ak sa zobudíte ráno, tak si skúste zapísať aspoň trošku, čo sa vám snívalo. A ak budete mať viac času, skúste ísť do detailov a zapísať a prejsť si všetky tieto sny, na ktoré si spomínate. My všetci máme sny, to je zaručená vec, ale nie, že si ich pamätáme. Ale táto schopnosť vyvolať si všetky tieto sny, aj keď človek ich nepamätá, sa dá skutočne naučiť a to určite každý môže urobiť. Takže človek bude mať takýto denník, teda snár, niečo, neviem čo to je, a keď už ich si pozbiera niekoľko, 20-30 snov, tak je dobré si ich prejsť a prečítať si, čo človek napísal a dobre o tom porozmýšľať. A tam si môžete začať všímať niektoré fantastické elementy napríklad, ktoré ste vlastne zažili. A môžete spätne zistiť, áno, tu na tejto chvíli som mohol byť bdelý, hej. Môžete vidieť, že toto nebolo možné, tu som lietal a tak ďalej. No a keď budete mať túto časť za sebou, tak je dobré občas cez deň sa opýtať seba samého, tak je toto sen? A potom, keď sa to človek seba samého opýta, nemusí si odpovedať ako intelektuálne a tak ďalej, ale dôležité je o tom chvíľu kontemplovať. Je toto sen? Je všetko v poriadku? Môžete pozrieť na nejaký detail, zistiť, či sa nemení, pozrieť si jeho farby, môžete si niečo prečítať, zatvoriť oči, znovu prečítať a tak ďalej. A potom, keď sa človek opýta cez deň, či sníva seba samého opakovane, tak tento zvyk sa mu objaví vo sne. Pretože vo sne sa tak často objavujú veci, na ktoré sme zvyknutí. A potom vo sne sa človek seba samého opýta, tak je toto sen? Môže to byť sen? Začne skúmať sen a zistí to. Alebo má tu šancu zistiť, že sníva. Takže toto je povedzme, že jedna z možností. Tiež sa dá napríklad pozrieť na svoje hodinky. Keď máte hodinky, tak sa pozriete na svoje hodinky a keď je to sen, hej, tak pravdepodobne sa budú hýbať úplne inak. A keď sa pozriete na ne znovu, bude tam iný čas. To sa stáva takmer vždy. Takže takýto test človek môže robiť cez deň a potom to urobí v noci. No a tiež druhá vec, čo môže človek robiť, je proste cez deň si povedať toto práve, že opačne, že toto je sen. A trochu musí predstaviť, povedzme, že toto je sen. A potom človek sa proste vlastne sen bude tiež brať ľahšie ako obyčajne. Už nebude pre neho tak skutočný a ľahšie zistí, že to je sen. Takže občas sa človek môže opýtať, či to je sen a občas práve trochu cítiť, alebo snažiť sa cítiť, že toto, povedzme, že je sen. Tak
je dobré si pripraviť, povedzme, že čo budete robiť, povedzme, že lietať, alebo niečo premeniť, alebo ako ten Luke Skywalker hýbať predmetmi, nejakú činnosť. Dobré, keď už bude človek vo sne, nejak to veľmi nebyť príliš ako, netlačiť to príliš, ale urobiť to, čo je možné. No a večer pred spaním je dobré sa úplne uvoľniť a jednoducho si želať, aby som sa mohol zobudiť vo sne, aby som ho mohol rozpoznať ako sen. Tiež je dobré tak sledovať pomaly tie obrazy, ktoré vznikajú a tak príjemne zaspať. No a potom už sa ocitnete vo sne. Takže toľko som asi v krátkosti chcel povedať. Tak veľa úspechov pri snívaní. Nech sa vám darí. Využite tento čas rozumne. Alebo sa zabavte. A tak veľa šťastia. Ja dúfam, že v budúcnosti, ja verím tomu, že v budúcnosti sa tieto veci budú učiť bežne. Že v podstate na školách niečo také už bude súčasťou vyučovania. Tomu verím, možno tak 50 rokov, ale nevadí. Takže to je to. Tak, ďakujem. Pardon, nepočujem. Aha, tak väčšinou práve naopak, a hlavne tie prvé sny sú ešte intenzívnejšie. To je veľmi zaujímavé. Že tá krajina niekedy úplne až žiari, že je to až hyperrealita, by som povedal. Ale samozrejme, niekedy, keď o tom rozmýšľa, môžeš povedať, veď toto je iba sen, tak to je vlastne jedno, čo tu robím. Nejak stratiť do toho chuť, hej, ale tam to môže využiť inak. Ale myslím si, že nestráca intenzitu. Všeobecne, väčšinou je to oveľa intenzívnejší zážitok. Častokrát oveľa intenzívnejší zážitok, ako človek má cez život. Áno. Alebo na to, že prídeš ďalej a vôbec neviem, No, to je zaujímavé, že už som sa tiež stretol s ľuďmi a mi hovorili, že oni vlastne ani nechcú ďalej snívať, lebo potom stratia tie sny a nebudú prichádzať k tým veci, ktoré by normálne prichádzali a tak ďalej. Ale v podstate, aj keď sa človek prebudí, tak či tak, tam sa budú objavovať rozličné iné elementy. Bude stretávať iných ľudí a môže s nimi napríklad rozvíjať rozhovor. A aj keď viem, že to je sen, tak či tak je to akási hlbšia úroveň môjho podvedomia alebo niečoho, k čomu ja normálne nemám prístup. Takže je to veľmi zaujímavé ďalej to rozvíjať. Takže netreba tam byť ako sklamaný, že teraz už ten príbeh nebol pravdivý, ale práve naopak pokračovať v príbehu, alebo si urobiť nejaký nový príbeh, alebo ísť takému príbehu. Pokračovanie príbehu a to mne sa to vždy tak stalo, že uvedomila, že je to sen, tak som myslela, že ten príbeh sa mi sníval a musím pokračovať presne podľa tých. Nebolo, že by som si ja zvolila, že to tak má ísť, tak som nevedomá, že to bolo, tak to je to spýtané, tak to stalo minule a tak to musí stať aj teraz. Vydalo som toho vynknúť. To sa dalo, ale to človek nechcel, to ide, keď si do toho.
Hej, tak to sú samozrejme tieto naše tendencie, ktoré ťažšie prekonať. A možno, že práve preto by pomohol cez deň si predstavovať niektoré veci, ktoré by si tam chcel robiť. Že už cez deň vlastne ako to je snívať. Hej. A tu môže byť fakt veľa cieľov, lebo tam sa človek môže dozvieť veľmi zaujímavé veci. Veď napríklad to je strašne zaujímavé, keď sa človek niekoho opýta a táto snová bytosť mu odpovie niečo, čo on si vôbec nedokáže ani predstaviť, alebo čo vôbec mu nepríde na rozum. Takže treba ísť do toho proste ďalej. Si bol v podstate v jednej postave, alebo som musel zjednotiť, predtým, než si uvedomil, že je toasa? V jednej postave... Ako pozeráš, si tam nejaká osoba, alebo nejaký nejaký, čo to pozoruje z hora. Aha, že či ja vidím seba samého ako niekde... Si tam ako reálna bytosť nie. No tak, normálne som reálna bytosť. Proste aj budem aj... Pardon? Jedna? Ja by z 90% som jedna, alebo 80%, ak si to neželám inak, som jedna a tá istá bytosť. Ja cítim seba samého, mám ten pocit, že som, to som a ďalej proste už pokračujem len vo sne. Takisto nemôžem si uvedomiť jednu osobu, lebo mám príbeh, som príbeh viac ľudí a ten príbeh vidím z nejakej inej pozície ktorého toho človeka. Takže mám v podstate emócie z tej osoby, medzi ktorými sa to vedomie pohybuje a nemôžem sa ísť jedného, musím ísť ďalej. Ale tak či tak, pravdepodobne tu bude niekto, kto zažíva aj tieto emócie tých druhých bytostí. Možno, že tam nie si ako v tele, len ako vedomie, ale to vedomie, povedzme, že tak či tak berieš ako seba. Ten pocit, že som, v tom momente, tak potom môžeš pokračovať v tom vedomí, no. Alebo sa niečím stať. Principiálne, keď som sa sa niekým začala rozprávať, tak môže sa stať, že prejdem do tej druhej osoby, ktorý sám na sebe odpovedá, tým pádom už viem, že to nie je nejaké moje podvedomie, ale vedomé si sám na sebe odpovedá. No, neviem. Neviem, ale proste potrebujem to dať do jednej osoby, neviem. Tak, neviem, lebo tak samozrejme ja mám tiež také občanské sny, keď v podstate nie som a vôbec ako subjekt, ale len sa dejú veci, ľudia hovoria a tak ďalej. A to sú väčšinou, ale nie sú vedomé sny. Väčšinou, keď mám vedomie, je to tam nejaký subjekt, takže neviem presne na to odpovedať, ako toto prekonať. Ale... Väčšinou si vtedy neuvedomujem, keď som tu viacej, ale keď som v jednej a manipulujem sa ďalej, že som si videl, že pokračuje ďalej, tak som si niekedy vedomá toho, že mi odpovedajú na základe toho, čo ja im poviem, aby odpovedali tu. Tak ja neviem, tak keď je to tak, že vieš všetko, tak pokračuj ďalej. Ako spisovateľ on tiež vie, čo mu odpovedia tie postavy v jeho románe. No, on si práve ten román potom neudrie, alebo nevie. Možno, hej. Ale hej. A možno sa presnúť viacej ľudia v jednom celom spoločnom? No ja som ako počul o tej možnosti a práve to dievča, ktoré mi hovorilo prvýkrát o bdelých snoch, mi povedala, že práve toto sa jej podarilo s jej priateľom, že sa im to stávalo istú dobu často a teda dva ľudia sa mohli stretnúť vo sne a každý z nich vedel, že to je sen a na druhý deň sa mohli o tom porozprávať. Ale myslím, že človek by musel mať niekoho, komu má veľmi blízko a koho fakt dobre pozná a kto má podobné záujmy alebo tak. Osobne sa mi to nikdy nestalo, ale som počul, že je to možné.
musí byť veľmi zaujímavé. A obidve mali to isté, alebo? Hej, oni sa stretli vlastne. Takže na druhý deň sa zobudili a každý vedeli, že sa im snívalo. Áno, vlastne vedeli povedať, že vedeli to tak, tak to asi máš priateľko teda. Tak to mal až 4 otázky. Aha, Kamarátka mala problém s tým, že vlastne počas, keď mala lucídne sny, tak keď sa prebudila, bola venku unavená, takže už radšej ostávala v nich a tiež nebola to nejaká veľmi čula potom na ďalšie dni. Takže ona by sa ich skôr chcela zbaviť. Skôr chcela zbaviť? Aha. Bolo to unavé. To je viac menej neobvyklá záležitosť, ale v podstate, ak sa človek chce kvôli umelé, no, zvláštne. Nie, presne tak. Absolútne presne. Toto je kľúč k tomu, ako sa prebudiť do reality. Ak človek, povedzme, že sa potrebuje prebudiť z bdelého sna, alebo povedzme, že cíti, že sa tam nejako zasekol, a napríklad môže mať taký strach. Napríklad mne sa to raz stalo, to úplne na začiatku som sa zrazu zlakol, že už to stane nikdy nezobudím, zostanem v tejto krajine sna uväznený ako v nejakej tretej realite. Ale v podstate nie je možné tam zostať. To nie je jednoducho možné, lebo tá perióda REM sa stratí a človek sa zobudí. Ale čo sa dá urobiť, keď človek nevyhovuje bdelý sen, je proste ísť v tom sne spať. Láhnuť si zaspať v tom sne, vtedy sa normálne prebudí väčšinou v posteli. A mohol by som k tomu, čo si... O tom, hej. V podstate k tej debate, akože v tej otázke, že ja si nemám veľké skúsenosti s bdelými snami, ale mal som nejaké, takže viac viem z toho, čo som čítal a nejakých, dajme tomu skúseností bdelých. A z toho, čo viem teda, tak vyzerá teda vychádza tak, že trénovanie bdelých snov je len rozšírenie takej bežnej psychohygieny, že vlastne človek, keď trénuje tieto techniky, tak najväčší úžitok je z toho ten, že sa naučí také nejaké vnútornej disciplíne a také kázni a vie sa efektívnejšie oddychnúť a efektívnejšie žiť v prítomnosti. No a napríklad aj k tomu si myslím, že keď začnú telesní čerpávajú, tak skôr by som povedal, že je to asi veľmi podobné, ako keď človeka vyčerpáva bežný život. Pravdepodobne tam prebieha veľmi niečo podobné a asi bežný život človeka vyčerpáva práve vtedy, keď sa naháňa za niečím, čo nevie dosiahnuť. Keď proste má nejaký nepokoj a to svoje musí dosiahnuť to svoje. Takže podľa mňa, keby sa nad tým zamyslela a teda za dom sa rozmýšľala o tom, čo ju znepokojuje, ako nájsť také úplne bežne v bežnom živote, tak to nájsť. Hej, ja som tiež ma to napadlo a keď je človečná ako odvážnejšia, alebo chce využiť túto svoju schopnosť, tak môže takto uvažovať. Môže tam aj meditovať napríklad. Čím viac sa uvoľniť. Bo fakt to pravdepodobne bude nejaký problém, ktorý pretrváva, ktorý je vlastne takisto v delom stave. Ty máš také prejavy ľudia, ktorí som pýtali počas dňa, že majú psychózy a takéto veci, tak to tiež nie je nejaká forma. Oni vlastne vidia, a tiež prežívajú nejaké príbehy, ktoré sú nejaké vlastne psychózy vedomia. Je tam normálne nejaká súvislosť logická, všetko. A aký je to s tom rozdiel, alebo medzi halucináciami a vzdielnými snami. A to myslím, že je to porucha. Ja neviem úplne presne, aké
taký rozdiel, čo sa tam mozgu, ale jednoducho je to podobný princíp, že vlastne ako vlastne človek nevníma tie podnety zvonka a takisto v psychóze alebo v chorobe vlastne človek nevníma správne predmety zvonka alebo vníma ich teda skreslene. Pripisuje im iný význam a máš a tak ďalej. V podstate my všetci trochu sme v istom zmysle schizofrenici, tak trochu si vysvetlujeme veci svojím spôsobom a ono je to dosť, alebo nejak sa to asi podobá na tú skutočnosť objektívnu, ale len tak relatívne. Každý si niečo vysvetľuje, keď niekoho stretnem, už o ňom mám 1000 názorov, už viem, kto to je, že to je taký človek a tak ďalej. Pritom v skutočnosti neviem, hej. Ale samozrejme, chorý človek ide do extrému. Oni naozaj sú si vedomí, oni to naozaj prežívajú v reálnom čase, oni si hlavy počujú, si zažívajú tam s tými osobami, ktoré reálne existujú teraz a ako oni vedia, či ako nejaká forma sna, alebo že je to už porucha, alebo je to porucha vedomia, alebo niečo. Dôležité to, že by sa naučili rozprávať. Keby som mali... Tej čistej duši. Proste mu strašne dlho trvalo, keď 20 alebo 30 rokov mu trvalo, že si uvedomil, že tých ľudí, ktorí on videl, že sú reálni, zistil, že nie stále. Našich generácií, spokojných ľudí, vedia, že keď sa ho vidia a sledujú, tak im má ignorovať, lebo je to proste výpovedný mysle a nie je to reálne hospodář. To je taký snov máš. Tam zbadáš niečo, čo nie je reálne, tak je to skúška, čo potom zbadáš. Že to iné, že to nie je to realitu vieš, že to je. Ale to je to, že tam nájdeš tie nelogické veci, že tam mysel nepracuje. Inak ja som trochu tým zaoberal psychickými poruchami a aj niektorí budúcnici majstri tiež chceli pomôcť takýmto ľuďom a podobne. A čo je veľmi zaujímavé je, že v podstate aj chorý človek má isté momenty, v ktorých môže zhodnotiť svoju situáciu reálne. Také momenty bdelosti môže mať, aspoň v istých štádiách. A keď tie momenty, keď môže pochopiť, alebo keď okolie mu môže pomôcť rozpoznať tieto momenty a vysvetliť mu veci, tak vtedy mu môže pomôcť. Vtedy mu môže vlastne okolie a ľudia, alebo on sám sa môže z toho dostať. Lebo boli zaujímavé prípady niektorých chorých, psychicky chorých ľudí, schizofrenikov, ktorí sa proste svojpomocne dostali z takéhoto stavu. Práve kvôli tomu, že v tých momentoch začali pochybovať o tom, že tie halucinácie a tak ďalej sú skutočné, či to môže byť naozaj tak. A si spomenuli na ten stav zdravia. A ešte čo je veľmi zaujímavé, je napríklad aj stav schizofrénie, ktorý sa končí normálne smrťou, tak a človek je v podstate dlho a mnoho rokov v halucináciách, tak je tu hrozne zaujímavý proces, čo je dosť bežné, že práve pred smrťou človek sa ako keby prebral sa zo svojej schizofrénie a na nejaký čas dokáže hovoriť veľmi objektívne o tom, čo sa dialo a dokonca aj o sebe samom, o svojej chorobe. A on proste, ako keby tam bolo stále nejaké vedomie, ktoré aj v tej jeho najväčšej chorobe si to všetko objektívne uvedomovalo. To je, pre mňa je to fakt zaujímavá vec. Pardon? Sny neviem, ale halucinácie, to čo mňa väčšinou nemôžu rozpoznať ľudí, ktorých poznali, nemajú s nimi emocionálny vzťah, potom zrazu majú a nerozpoznajú to, čo sa majú. Je tam odsudzenie alebo porucha asociácií.
logické myslenie sa by som stráca. No ale ešte ja neviem. Hej, som chcel, že čakám na tom, že človek lucidnostne vníma zvyklené, že si vlastne môže tam toho viac stihnúť. Snáď je to možné, ak sa to snaží, ale čo bolo napríklad skutočne zaujímavé, podľa všetkých tých experimentov, napríklad ako sa robili tam na Stanforde a tak, v skutočnosti čas vo sne, na skopiteľnom sne prebieha rovnako ako čas cez deň. Ale vlastne na základe tejto skúsenosti mohli povedzme, že podať tú správu, ako si mohli odpočítať tých 10 sekúnd alebo 1 minútu a urobiť ten pohyb očami. Ale veľa ľudí o tom rozmýšľa a väčšinou, a ja si myslím, že to je za normálne okolnosti tak, že v normálnom sne existuje niečo ako strih, ako vo filme, a tak je tam krátky strih, ktorý si neuvedomíme a zrazu sme o mesiac ďalej, podobne ako vo filme. A už keď človek dneska pozerá film, tak by si na to zvykol, že je to normálna vec, už o tom nerozmýšľa. Ale ja si myslím, že tiež je možné zrýchliť čas vo sne. Je to možné. No, keďže mozog je tam aktivnejší. Ale čas je tiež taká zaujímavá záležitosť, že čo je vlastne čas. Čas ako taký, ako nejaká substancia vlastne neexistuje. Čas je len zmena, rýchlosť zmeny. Vlastne rýchlosť toho, ako sa veci menia a v podstate to si vysvetlujeme ako čas. To už či normálne sny, alebo pod vplyvom tých adamenti boli tiež záznamy, čo si teda bude predstavovať, že sa snívalo v podstate, že prežili celý jeden život v rámci jedného sna. Tak teoreticky tým dostrihom, ale neviem, či by to bolo vnímali ako súvislý život, ale prípadne, keď človek sníva niekedy, keď je nejaká postava, má spomienky do svojej minulosti, ktoré skutočne nemá. Takže stačí jeho vedomie, že nejaké spomienky má, si mu môže pekne spomínať na nejaký fiktívneho príbehu dozadu, ktorý v skutočnosti sa ale nestalo. No. Takže to je vnímanie sa skôr v rámci našich spomienok v podstate. No, napríklad to. A možno, že to aj tým, že tá rýchlosť sa zvýši, tým pádom človek, alebo možno tak na nejakej emocionálnej úrovni si povedme. Lebo tiež niečo podobné sa stáva, keď človek zažije nejaký incident, keď napríklad spadne alebo niečo také, alebo kopne elektrina, alebo niečo sa stane. Ja som tiež niečo také zažil a v podstate zrazu v jednej sekunde človek prežije toho fakt veľa a má ten pocit, že vlastne celý jeho život si prešiel a už teraz príde jeho koniec, už cíti, že smrť prichádza, ale a možno, že toho nejako jeho mozog to tak aktivizuje, že vlastne ako keby zažil celý svoj život. Má ten aspoň pocit a... Neviem, ako je to náhodne, ako principiálne prenos principiálne prenos stálosti. A keď je nestermienený časovo podľa toho, aké je prenos mediátorov, tým kardiošaktom a blablabla. Každopádne, sa veci namýšľali na tom, že sa ukladá vôbec spomienka, že to nie je jedno miesto, ale nejaký súbud viacerých miest v podstate. Takže teoreticky, keby človek dostal elektrický impuls správne podoby do väčšej časti mozgu, mohol by si naraz vyvolať viaceré spomienky, prípadne by sa mohol premiešať do také repliky. Takže tam sa rýchlosť nejak obmedzená asi nejak, alebo prípadne obmedzená maximálne fyzikálne z tej strany prenos elektrického impulsu. Ja ako verím tomu, že to je toľko tajomstiev v našom mozgu a mysli, že vlastne nikdy ich poriadne nepreskúmame a toľko vecí možných, že vlastne človek si to nevie predstaviť. Spomienky, inak to je zaujímavé s tými spomienkami, keď napríklad môže človek uvedomiť nejakom bielom sne, keď uvidí nejakú situáciu alebo niečo z minulosti, povedzme, že ulicu a uvidí absolútne každý detail, ktorý tam bol. Aj také veci, ktoré on prešiel pohľadom, uvidí každý kvet, všetko tak, ako to je v skutočnosti.
To je niečo neuveriteľné, vieš. Vlastne pravdepodobne niekto z nás všetko, čo zažijeme, všetko, čo sme kedy povedali a si mysleli, sa nejak zaznamená, alebo čo. A možno k tomu existuje aj nejakým spôsobom prístup, alebo niekedy to proste prichádza spontánne. Je to zaujímavé, no? Niektorí ľudia, čo s tým zaoberajú, tvrdia, že ľudia, čo mávajú lucid sny, aj zažívajú astrálne cestovanie. No to v podstate ja si tiež myslím, že existujú dve typy astrálneho cestovania. Napríklad, keď človek vo sne môže odísť povedzme, že proste z tej situácie, kde je a ísť na hociaké miesto, ktoré pozná. A to miesto je také isté, totálne, ako ho pozná, ako do každého detailu. Teraz je otázne, či to je astrálne cestovanie naozaj, alebo či to je len tá snová reprezentácia toho, čo poznám. Ale ja by som, väčšinou, čo som počul o astrálnom cestovaní, kde akože mysel opustí telo, to by som nikomu neodporúčal a myslím si, že to je vec, či už tomu veríte alebo nie, ale proste to je vec trochu nebezpečná, lebo telo je prázdne, alebo čo. Ja to že to by som neskúšal ani. Neviem. Ale vo sne napríklad sa to často stáva, človek môže ísť sa pozrieť na nejaké miesta. Prečítali nápisy druhej miestnosti, kde nemohli byť. A oni mali ísť do tej druhej astrálnej kontextu. Keď ľuďom, ktorí nevedeli, aké tie nápisy sú, alebo ľuďom, ktorí vedeli, aké správne odpovedí? No samozrejme, že takým, čo nevedeli, čo v miestnosti bude. Ale niekedy aj podvedome môžu dať signály na to, že to dobre, čo ja by som tiež tak povedal, že povedzme, že to by mohli byť tiež také dve možnosti. Jedno je skutočne opustiť telo mysli a druhé je proste jednoducho rozšíriť svoje vedomie tak, že v podstate prechádza všetkým. A naše vedomie pravdepodobne nie je tak obmedzené, ako si myslíme. V tom prípade človek môže ísť úplne bezpečne, hoci kde môže vidieť všetko, čo je za múrmi a tak ďalej, lebo to je iba jeho vedomie, ktoré cestuje, ale zároveň je v tele, zároveň je všade, lebo vedomie nemá tieto hranice. Ale povedzme, že toto opustenie tela, ja som poznal jedného chlapca z Afganistánu, ktorý vravel, že niečo také urobil, ale on vravel, že čo je tam nebezpečné je toho, že keď človek opustí svoje telo, do toho tela môže vôjsť nejaký iný element a nejaká iná bytosť a to už je potom pre neho nebezpečné. Takže to je ten dôvod, prečo by to nebolo dobre urobiť. Ale čo sa týka toho, že mysel sa pozrie za mnou alebo tak ďalej, to je úplne v poriadku. Samozrejme, neviem, kto to dokáže, ale to je v pohode. Pardon? Telo je niečo hmotné, nejaká materiálna reprezentácia. No a mysel by musela byť tiež niečo hmotné, aby to telo mohlo opustiť. No to je zaujímavé. Keď je nehmotné, tak nie je, nemá miesto, kde by bol. Je to niečo také, no. Ale zase, keď človek zomrie, tak nejakým spôsobom tiež tak vlastne väčšina ľudí by to hovorilo, že nejak odchádza. I keď možno tu není... Alebo to tak rozšíruje, že rozpustí, alebo možno vôbec nie, možno je to mozog, nejaké neuróny, ktoré to nespoja.
To veľmi ťažko povedať, človek tu sa môže spoliehať len na to, čo niekde počul alebo čo mu verí. Ale fakt sú napríklad majstri, ktorí vedeli úplne podrobne popísať všetky fázy toho, čo sa stane po smrti a vedeli povedať, kde sa chcú narodiť. A napísali list napríklad, kde sa narodia, ako bude moja matka, ako bude môj otec a skutočne sa to stalo. Pardon? Tie listy dali niekomu na bezpečné miesto a keď prišiel ten čas, tak tí ľudia alebo ten človek ich otvoril a išiel nájsť toho človeka. Existuje veľa srandovných príbehov. Ale no, ja som nechcel prejsť do témy smrti, čo môže byť dosť strašidelné pre mnohých ľudí. Ale v podstate, keď už sme začali, tak v podstate aj ďalej sny človek môže využiť aj na tento čas, ktorý určite príde pre každého z nás, pretože aspoň podľa predstav tých najvyšších majstrov, ktorí opísali ten proces, ako bude človek zomierať, ako sa znovu zrodí, príde vlastne čas, keď človek podobne ako vo sne, keď vyjde z tej podstate mysla, alebo z tej sny, alebo alebo z rozličných stavov, ktorý tam bude, príde čas, keď bude znovu vidieť veci, podobne ako vo sne. A keď bude v akomsi snovom, astrálnom alebo akomkoľvek tele a bude sa pravdepodobne pohybovať po tomto svete. A ak je taký človek schopný rozpoznať tento stav, že je vlastne v skutočnosti mŕtvy, tak podobne ako vo sne, hej, keď človek rozpozná, že iba sníva, že to je iba sen, takisto môže to rozpoznať v tomto stave smrti a v tej chvíli môže sa spojiť s niečím, čo mu predtým pomáhalo, aj podľa jeho viery, alebo náboženstva, alebo podľa toho, čo mu verí. Takže to má dosť veľký význam. A je to taká útecha, pretože snáď budeme môcť niečo urobiť pre seba.